Na prvom a zároveň poslednom tohtoročnom zasadnutí novozvoleného mestského zastupiteľstva, ktoré sa uskutočnilo v piatok 19. decembra, sa živá diskusia medzi poslancami rozbehla pri schvaľovaní členov 11 komisií mestského zastupiteľstva. Návrh, ktorý predložil poslanec Slavkovský na zmenu členov v niektorých komisiách, neprešiel a z prítomných 23 poslancov jeho pôvodné znenie podporili a schválili 14. S podporou 13 hlasov prešiel aj návrh na zmenu zástupcov mesta v právnických osobách s účasťou mesta Liptovský Mikuláš a 20 odsúhlasili plat zástupcovi primátora Rudolfovi Urbanovičovi, ktorý bude niečo vyše 2600 eur. Prítomní poslanci taktiež jednomyseľne schválili všeobecne záväzné nariadenie o určení výšky dotácie na prevádzku a mzdy na žiaka a dieťa škôl a školských zariadení na území mesta Liptovský Mikuláš pre rok 2015. Predkladaný návrh primátora Jána Blcháča na zmenu vizuálu loga, ktorým sa mesto prezentuje a používa v komunikácii, prešiel s podporou 15 poslancov. Reakcia a vyjadrenia na niektoré zo spomínaných schválených návrhov vám po vianočnej prestávke prinesieme v premiére nových správ v piatok 9. januára 2015.